vplýva vietor na zmenu zemského povrchu. Najprv vietor odnáša piesok z púšte inde. Napríklad, keď je v skale malé medzierka, vietor tam prinesie piesok a piesok obrusuje steny, skaly alebo kameňa. Po dlhom čase sa to opakuje a vznikne krásny útvar, ako je napríklad tento skalný hríb, Čertová skala v Kremnických vrchoch. A vietor môže aj škodiť. Vietor škodí tak, napríklad v piesočných búrkach. Ale najhoršie je tak, keď sa piesok dostane do auta alebo do lietadla. Piesok príde do motoru, do vrtu a potom si môžete domyslieť, čo sa stane. Môže vietor dávať energiu? Môže. Vietor fúka do veterných mlynov a oni nám dávajú elektrickú energiu. Ako vplýva vietor na zmenu skalného povrchu? To je štrbinka v skale. Postupne tam napadá voda a v zeme sa premení ľad. Preto, že ľad má väčší objem ako zrnatá voda, okolo neho sa poškodí skala. Vietor potom tú skalu poškodenú vyfúkne. A takto sa opakuje. Postupne sa to zväčšuje. A tak vznikne skalný most. Dúny v Egypte. Dúny sú také, že sa stále menia. Niekde vietor uberie piesok a niekde ho naspäť dá. Takže sa stále menia. Ďakujem za pozornosť.